Radiohead Awards 2014. Moje meno je Peter Dan Ferenčík, som dramaturgom rezidenčného súboru Rádia Devín, ktorý vystúpi 14. marca na Radiohead Awards festivale vo veľkom koncertnom štúdiu Slovenského rozhlasu. Tento súbor zahrá diela dvoch amerických minimalistov, Filipa Glassa a Steva Reicha, a slovenskú premiéru slovenského autora Petra Machajdíka. Určite si na svoje prídu milovníci minimalizmu, minimalistickej hudby, rockovej hudby a jazzovej hudby. Radiohead Awards Festival.